Hudobná skupina Progres. Karolko, Igor, ahojte, vitajte. Ahoj, ďakujeme pekne. Tebe som škaredo povedala. Povedala som Karolko, Igor, Igorko. Omlúvam sa. Nie omlúvam, ospravedlňujem. Ahoj. Ahoj, dobrý deň. Som veľmi rada, že si tu, pretože viem, že pred mesiacom tu mala účinkovať hudobná skupina Progres a teda bolo nám oznámené, že pán Karolko si zmyslel byť nejaký marot. Je to už všetko v pohode? Všetko v pohode, tak uvidím, no čo ešte doktori povedia, lebo som bol a mám ísť o 3 mesiace akože na kontrolu, tak uvidím, ale myslím, že v pohode. A tak som rada, že sa všetko urovnalo, že si opäť tu a verím, že teda už to všetko pôjde len k lepšiemu. Ja by som sa chcela spýtať, Karolko, že teraz keď si teda ako, nechcem povedať, že dôchodca, lebo mi to tak nejak ani nejde nejak z úst, ale už si tak vlastne na tom zaslúženom odpočinku, poviem to takto, že či stále tá múza na tú tvorbu tých piesní, či je to stále také rovnaké ako za mladá, alebo už pociťuješ teraz trošku, že je to tak, že musíš dlhšie čakať, až ťa to kopne? Ja si nemyslím, no povedal som si pred rokom, že to bolo posledné CD a tak, že ale to zimne dlhé večery mi nedalo a dá sa povedať, že v týchto chvíľach je už na svete ďalšie, takže už sa na Slovensku sa už tak ráta, že do 40. CDčka, no. Tak to je úžasné, takže fakt, tak už akože je na svete, alebo teda je len v príprave? Ono na svete aj na Slovensku nebude, lebo ja nemám živnosť, ja to nemôžem vydať, ale ideme s ním do šlagru. Aha, takže do šlagru. No fajn, tak držím veľmi palce teda. A aj povedzte niečo o ňom, čo sa na ňom nachádza. No tak prevažne sú tam dosť také modernejšie veci, aký rýchlejší štýl. No aj nejaké ľudovočky, ale tých ľudovočiek je tam len pár. Tak my si myslíme, že nám to bude mať nejaký ten úspech troška. Uvidíme, čo na to povedia. Takže snažíme sa troška. Lebo na budúci rok presne, takto rok budeme, až sa dožijeme, budeme mať 30 rokov, čo spolu hráme. Takže dúfame, že sa to podarí. A 30 rokov. Nádherné, nádherné. No a tak mi teraz napadá taká otázka, keďže robíte spolu, alebo hráte spolu teda 30 rokov, tak to si nebudeme nahovárať, že určite sú aj príjemnejšie chvíle, aj veselšie, aj smutnejšie. A ja som zvedavá, tak ako medzi ženami, ja si myslím, že aj medzi chlapmi príde vždy niečo, že sa nezhodnete. Stalo sa niekedy za tých 30 rokov, že by ste boli pohnevaní na pódiu? Vy dvaja? To nie, nám sa to nestalo nikdy. Keď bolo ohľadom niečo muziky alebo čo, ale to, vždy sa to doriešilo, že teda nikdy nebol nejaký problém alebo že nejaké urážky alebo také niečo, to nie. No ja len preto, že či sa to dá, že keď napríklad ste naštvaní, nerozprávate sa a teraz na tom pódiu máte všetkých zabávať, usmievať sa, spievať. Dá sa to, Karolko? Dá sa to, lebo človek to musí brať, aj keď sme nejaká amatérska kapela, ale musí to brať z toho profesionálneho hľadiska. Proste ty ideš na pódium a musíš zahodiť všetky starosti a neprinášať nejaké súkromia medzi na akciu. Proste tam musíš byť tak profesionál. Áno, presne tak. Tak to má byť a tak som rada, že to medzi vami takto funguje. No a teraz viem, že sa blíži aj Zlatý šláger. Prispievate nejakou, zapájate sa nejakou skladbou? Áno, dal som tam. Po dlhšom váhaní som sa rozhodol, že budem konkurovať Peterkovi, takže dal som. No. Jednu či dve? Jednu, to stačí. Mám tam asi 10 autorských skladieb na tom poslednom CD, takže jednu som vybral. Tak super, tak držím palce. Držím palce, aby sa postúpila teda čo najvyššie, aby bola úspešná. Blíži sa Veľká noc. Čo vy a Veľká noc? Igorko, je nejaká akcia, kde budete hrať, alebo budeš tráviť so svojou drahou? No, tak nejaké hranie je, ale zase väčšinu budeme asi doma, takže troška tak okúpať ju, ako sa patrí. A troška tak. A ako sa to patrí? Mňa by to zaujímalo, ako ju okúpeš? To ju normálne namočíš do vane, umieš jej chrbát, alebo ako to mám chápať? To volá, kedy sme ešte s nebojím mocom chodívali ráno s takým hrčekom, vieš, že otec hovorí, že taký som smedný, mama, daj voľaké vody troška, tak sme to tak polievali. Tak mne to tak ostalo tak po ňom, že nie, žiadna vania, nejaké také niečo, ale už si niečo si pripravím a už tak nad ránom už
troška. Aha, také prekvapko musí byť. Áno, no fajn. Karolko, aj ty máš rád tieto tradície? Ešte, ja som z toho vyrastol, ja už to nejako neprežívam a všetky tie sviatky tak berem ako bežne. Berieš to s rezervou? S rezervou, no. Dobre, ale vieš, čo je dôležité? Že tú hudbu stále bereš naozaj vážne, profesionálne a to je dôležité. Sviatky môžeš brať s rezervou. Takže ďakujem vám veľmi pekne, že sme trošku načreli aj do vášho súkromia, porozprávali sa, no a predsa len to hranie vám ide oveľa lepšie. Takže ďakujem pekne a milí priatelia, ešte pre vás hrajú a spievajú skupina Progress. No a ďalšia skladbička je opäť o láske, takže nech sa páči.